Dobrý deň, dnes si ukážeme, ako správne zatepliť obytné podkrovie izoláciou z kamennej vlny Rockwool. V ukážke budeme zatepľovať ako šikmú strechu, tak nadväzujúci vodorovný strop. Najprv si pripravte veci, ktoré budete k práci potrebovať. Určite sa vám bude hodiť meter, napríklad drevený alebo pásmo, tesárska ceruska, nôž na rezanie fólie, nôž na izoláciu, vodováha, linkovacia šnúra alebo laser, videový vrták, vrtačka, pištol s lepiacim tmelom, obojstranná lepiaca páska, spinkovačka a tesniaca páska. Zároveň pri práci nezabudnite používať ochrannú masku, okuliare, čiapku, rukavice, oblečenie s dlhým rukávom a dlhé nohavice. Pre správne zateplenie šikmej strechy je dôležitý aj výber vhodnej izolácie. V Rockwool vyrábame rôzne produkty z kamennej vlny na zateplenie šikmých striech, ktoré sú rozdelené do 4 kvalitatívnych kategórií: Premium, Super, Plus a Standard. Všetky naše izolácie sú priedušné, nehorľavé, akustické a v konštrukcii skvele držia. Predtým, ako začnete pracovať, si upracte pracovný priestor. Okrem samotného výberu izolácie je dôležitý aj výber vhodnej hrúbky izolácie. Pre zateplenie prvej vrstvy vždy vyberte hrúbku rovnakú, ako je výška krokvy. V našom prípade je výška krokvy 200 mm. Vo videu budeme pracovať s izolačnými doskami Rockton Super o rovnakej hrúbke 200 mm. Aby ste pri otváraní balíka izoláciu zbytočne nepoškodili, odporúčame ochrannú fóliu najprv rozrezať po oboch stranách balenia a až potom pozdĺžne v mieste spoja fólie. Izolačné dosky Rockton Super majú vynikajúce tepelné a akustické vlastnosti a ako môžete vidieť aj vysokú objemovú hmotnosť. Aby ste zistili, na akú šírku máte izoláciu narezať, musíte si najprv zmerať vzdialenosť medzi krokvami. Najprv ju premerajte v spodnej časti krokiev a to isté urobte aj o kúsok vyššie. Zistite tak, či sa vám krokvy nerozchádzajú a či je vzdialenosť rovnaká. Izoláciu potom narežte tak, aby bola o trochu širšia, ako je rozostup krokiev, v našom prípade o 0,5 cm. Pamätajte, že presah sa môže u rôznych izolácií líšiť. Vždy záleží na type produktu a jeho hustote. Vďaka presahu izolácia skvele vyplní priestor medzi krokvami a nebude ju nutné viazať ako v prípade ľahkých, mäkkých, sklených izolácií. Najprv si označte miesto rezu na jednej strane a potom na druhej strane. Vezmite si vodováhu, spojte označené miesta a izoláciu nožom podľa vodováhy rovno odrežte. Existuje niekoľko spôsobov, kam si izoláciu pred rezaním položiť, napríklad na zem, na samotný balík izolácie, alebo na paletu či drevenú dosku položenú na balíku izolácie. Izoláciu, ktorá bude priliehať k zvislej stene, je ešte potrebné orezať podľa uhla sklonu strechy, aby nám vyplnila aj priestor medzi šikminou a zvislou stenou. Opäť si zmerajte miesto rezu z jednej aj z druhej strany. Priložte vodováhu a odrežte. Pomôžte si vodováhou a nôž po nej pomaly posúvajte. Takto orezanú vlnu môžete vložiť medzi krokvy. Stačí iba ľahko pritlačiť a izolácia priestor dokonale vyplní. Nie je potrebné ju nijak upevňovať.
Takto pokračujte s rezaním a vkladaním ďalších kusov izolácie. Opäť si zmerajte potrebný rozostup krokiev a následne odrežte vlnu s potrebným presahom. Pomôžte si vodováhou, aby ste mali rez rovný. A opäť vložte izoláciu medzi krokvy. Zároveň si skontrolujte, že okolo izolácie nie je žiadna medzera a že sú jednotlivé kusy izolácie tesne dotlačené k sebe, aby ste zamedzili vzniku tepelných mostov. Rovnakým spôsobom pokračujte s izoláciou celej steny podkrovia. V našom prípade zatepľujeme len časť šikminy po strop a následne pokračujeme stropom. Šikminu je ale možné zatepliť aj po celej jej dĺžke až po hrebeň strechy a až potom zatepliť strop. V takom prípade bude strecha ešte lepšie zaizolovaná. Prípadne sa dá zatepliť len šikmina až po hrebeň strechy a stropné trámy zostanú viditeľné. V miestach, kde sa na krokvy napájajú strešné trámy, budete musieť v izolácii vyrezať aj časť zodpovedajúcu hrúbke a sklonu strešného trámu. Opäť si trám zmerajte a upravte podľa neho výrez izolačnej dosky. Nezabudnite zatepliť aj priestor medzi krokvou a stenou miestnosti. Takto si môžete byť istí, že podkrovie máte v prvej vrstve správne zaizolované.